A ja som veľmi rada, že konečne naozaj máme čas aj na jednu z tých vecí, kvôli ktorom sme tu, aby sme komunikovali naozaj interaktívne, aby ste sa aj vypýtali a aby ste dostali odpovede na to, čo vás zaujíma. A neviem, prečo mi bolo tak nejako jasné, že tie veci okolo tých častí tela budú mať samozrejme asi najväčší úspech. Čiže akú životnosť má takýto vytlačený diel ľudského tela? To je taká široká otázka, lebo záleží vytlačeného čím. Ak to vytlačíte zlatom alebo titánom a položíte si to na poličku, tak aj 5000 rokov. Ak to chcete dávať do tela, tlačíte to bunkami, tak pravdepodobne je takú istú ako iné orgány tela. Ak hovoríme vytlačení z plastu tohto orgánu, tak takisto vydrží to asi tak ako kryt na váš počítač. Počas to zožltne a potom to chcete vyhodiť. Takže záleží na použití a materiálu, z ktorého tlačíme. Keďže vieme tlačiť bunkami, kovmi, plastami, voskom a množstvom iných vecí, tak je to taká široká otázka. Ak sa asi bolo myslené živé orgány alebo živé tkanivá, tak mali by vydržať takisto ako vaše ostatné tkanivá. Je tam jediná otázka, taká zákulisná, čo vyniesiem von, že v podstate, ak my namnožíme tie bunky, lebo my vám neodoberáme dostatok tých buniek, my potrebujeme tie bunky, ktoré odoberáme, namnožiť, tak tie bunky už prebehli nejakým cyklom a sú ako keby staršie. Tie teloméry v tých bunkách sú skrátené a tie bunky si myslia, že sú staršie. Takže je možné, že nebude ten orgán žiť tak dlho, ako by sme si priali. Bunky by nemali myslieť. Ale teda, no veď telo má ísť do hrobu zhumpľované, tak aj s náhradami, aj náhrady majú byť zhumpľované. Si budete častejšie meniť tie orgány. Ďakujem veľmi pekne. Ako pristupujú poisťovne k zákrokom pomocou 3D tlačiarne? A tak boli sme oslavení aj s kolegami z lekárskej fakulty, s rôznymi zaujímavými skupinami, ktoré to prišli na to v zmysle, je to zaujímavá vec. Čo keby sme predoperačne to zaradili do rutinnej veci, že naši chirurgovia úrazoví operujú vždy, je vytlačený model, lebo je verejné tajomstvo, že tlač týchto modelov fyzicky je lacná, čo sa týka materiálu, možno v radoch 5 až 50 eur je materiál. Ale druhá vec je tá pridaná hodnota tej práce okolo, kde ten človek modeluje, spracováva to, ťaha to z rentgenu, musí vybrať tie dáta z CT-čka, ale z magnetickej rezonancie. To je tá zložitá aktivita na tom. Takže poisťovne, predpokladám, že sa rozhýbu, predovšetkým mali sme z tých akčnejších poisťovní ľudí, ale zatiaľ sa len informovali, chceli vedieť, ako vyzerá ten workflow. Jasné. Veľká vďaka, snáď to by mohol byť jeden z takých tých, aj keď sa zamyslíme nad tým, aké elementárne veci, úplne tie bežné. No tak, asi v tom a tak ďalej. Ďalšiu otázku si dáme. Koľko bude takých štartovných miest na Slovensku, kde sa bude uplatňovať táto technika? Sme ešte stále pri, asi pri vás typujem, lebo bolo to, je tu Patricia a povie nám k tej istej téme, 3D tlač orgánov? Ja si myslím, že sa to dostane priamo do nemocníc, lebo je nezmysel na toto vytvárať centra. Ja sa snažím práve na lekárskej fakulte vytvoriť predmet 3D tlače, lebo ja verím, že to patrí ku know-how lekára. Počítačová gramotnosť, segmentácie, CT-čok, MR-ok, na to vytvárať novú profesiu. Treba rozšíriť len ten skillset toho lekára a keď si vie stiahnuť film s torrentov, prečo by si nevedel naučiť sa segmentovať CT-čko. Takže dostane ten model a už to bude taký one button tlač, že stlačí na tlačiarni nie tú, čo vidíte tam. Tú, čo vidíte tam, stojí 2000 eur. To je taká hobby tlačiareň, veľa chýb, veľa múch, ale sú tlačiareň v úrovni 10-20 tisíc eur, ktoré len stlačíte gombík v úvodzovkách a vytlačí vám to spoľahlivo a presne. Takže je možné, že to pôjde do nemocníc a tí, ktorí budú chcieť pracovať skutočne na úrovni pred vašou operáciou ramena alebo špirálovej zlomeniny, tibiet alebo nejaké iné časti tela, si urobia ten 3D model a tá operácia bude prebiehať pod kontrolou, plánovaná, žiadne prekvapenia v rámci už moderných postupov. A kebyže teraz prídeme do vášho stánku, tak čo nám vytlačíte? Už tam sú vytlačené nejaké zuby, keďže ja robím tie neviditeľné strojčeky. Potrebujete niekto zuby? Máme tam ten strojček proti chrápaniu, máme tam lebku z CT-čka. Je to veľmi zvláštny pocit držať svoju vlastnú lebku. Keď si uvedomíte, že to človek
nezažil nikdy. No, veľmi ťažko. Sa to vylúčuje pomerne, sa to trochu vylúčovalo ešte v 19. storočí. Dneska môžete držať vašu vlastnú lepku z CT-čka. Každý má už nejaké CT, magnetickú rezonanciu z nemocnice na CD-čku. Zrazu zistí, že z toho si môže zhmotniť niečo, môže si to už... Aplikáciám sa medzi nekladú, sú to vaše dáta, takže čo s nimi urobíte, či si na záhradku urobíte nejaký pomníček, alebo... Alebo strašek tvár... v domaku, ak potrebujeme na pole vytlačiť. Alebo strašek, ale túto kolegovia, čo sa zaoberajú biometriou, vedia, že práve sme vymysleli, že ideme porovnať ten farebný tvárový sken vytlačený s vašimi rozoznávacími spôsobmi, či to... A to je zaujímavá výzva, dozvieme, o rok po odprezentujete výsledky v spoločnej prezentácii? Ako dávate šancu tomu, že to teda rozpozná správne? No práve, že hacknúť prihlasovanie do počítača týmto štýlom sa dá veľmi jednoducho. Ukážu ten sken môj a počítač sa odomkne, keď to mám na biometriu. Takže všetko, čo bolo doteraz vymyslené, bolo zbytočne, ideme odznova. Vašu tvár ukradnú. Nepotrebujete ani rafinované skény. Stačí jednoduchý mobil, urobia 12 až 40 fotiek z rôznych uhlov a už z toho sa dá poskladať primitívna tvár. Už nehovorte ďalej, lebo systém sa zrúti, to nie. Ďalšia otázka, akú má súvislosť City Monitor s portálom Odkaz pre starostu, ktorý funguje už niekoľko rokov? Žiadnu. Nie, my sme vznikli vlastne, ja mám taký pocit, nie úplne v rovnaký čas, ale Odkaz pre starostu vlastne zo začiatku bol nejaká webová stránka, ktorá prijímala podnety od občanov alebo... s tým, že ich nejaký admin preposielal. My sme si povedali, že tieto podnety sa nachádzajú vonku a prišli sme s mobilnou aplikáciou a vymysleli sme ju tak, aby sme nezaťažovali žiadnu tretiu stranu, to znamená, aby nebol žiadny nejaký admin, ktorý môže byť možno občas apoliticky do toho zamiešaný, aby sa všetko dialo automaticky. Takže my sme vytvorili City Monitor, môžeme to nazvať ako nejakú konkurenciu, neviem, či to je úplne ako konkurencia, ale dajme tomu, s tým, že my sme sa potom vrhli aj do takej tej obojstrannej komunikácie, takže ja nemám rada, keď nás spájajú s Odkazom pre starostu, pretože máme spolu možno len to, že teda sú tam tie podnety, ale inak sme a tak a teda nejak... boli ste v nejakej komunikácii, alebo je niečo, kde by mohla byť spolupráca? Nebola nutná nejaká komunikácia, pretože sú to nejakým spôsobom pre nás dve odlišné riešenia a nikdy sme sa nechceli sme ísť do nejakej spolupráce ani teda ako... Dobre, tak vychádzame z toho, že čím viac podobných vecí, tým čistejšie bude, lebo sa to bude hlavne presne tak, ten cieľ je presne tak jednotný, nech fungujú čo najviac takýchto riešení, aspoň nebudeme mať špinavé mesta a obce. Keby to bolo také jednoduché. Posledná otázka, dalo by sa implementovať túto aplikáciu do väčšej firmy, napríklad kontrola upratovania, následne dostane podnet upratovačka a príde odstrániť neporiadok? Ak je za tým business model, určite áno. Za peniaze aj v Praze dům. Čiže nie je žiaden problém ani prekážky. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým.